Takže čaute ľudia, dnes je tu nové video a tentokrát z Mineplexu a z minihry Gladiators. Môžeme sa pustiť na to, je to nejaká nová minihra, ešte som to nehral. Už viem, o čom to je! Počkať, neviem. Hej, čo sa deje? Čo sa deje? Kurník! Budeme ho troliť! Ja to neviem trafiť! To Lady Go tu je! Pustí ma! Ale pustí ma! Prosím! Ľudia. To s vami lúči David, už toto nikdy nehrám, čaute.